Promigren. Ako vidíte z názvu, on pomáha pri takej probléme dnešnej doby ako migrény, ktoré často pociťujú ženy. Ale on bojuje nie iba proti migrénom, ale proti všetkým typom bolesti, napríklad menstruačné bolesti takisto, alebo bolesti kĺbov, ako som vravela. On pomáha napríklad pri takých bolestiach, pri ktorých nezaberali iné nejaké farmaceutické zložky. Mali sme tiež, Peťo mi rozprával o jednej žene, ktorá bola po operácii na črevách a mala stomiu vyvedenú, možno viete, čo to znamená, a strašne mala veľké bolesti, nemohla tiež spať a ani fungovať normálne, jej nepomáhali už aj slabé opioidy, ale po použití promigrénu ona povedala, že ona ani nečakala, že bude taký dobrý výsledok. Promigrén taktiež pomáha sa skoncentrovať. Napríklad tiež doktor Kardaš povedal, že môže sa používať študentami počas nejakej sesie alebo tak ďalej, ale treba si dávať pozor napríklad u ľudí, ktoré majú srdcové ochorenie alebo vysoký tlak, lebo on môže zvyšovať ten tlak. U každého človeka možno to bude iný vplyv, ale si treba na to dávať pozor. Tiež sa odporúčaná dávka je klasická 1-2 tablety denne, ale ja by som neodporúčala ho brať stále, iba keď treba riešiť problém, lebo keď cítite bolesť, to znamená, že vám telo chce povedať, že niečo je zlé a treba to vyriešiť, ale jasné, že chcem mať dobrú kvalitu života a kým ju nevyriešime, aby sme sa cítili lepšie.